Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Pušná záchrana. Zachrán zajatého vidiečana a doprevaď ho do dediny, vytvorené Kevinom Hollandom. Not a problem. Ciele. Doveď vidiečana do dediny. Bonus. Vydrancuj trulicu s pokladom a ďalší bonus je zabitie pušného jaka. Toto je voliteľná výzva. Budeme používať cyklus fail true, vlajky, no a to je v podstate všetko. Nájdeme vlajku. Nájdeme nepriateľa. Nájdeme najbližší predmet. Ak bude vlajka, tak ju zdvihneme. Ak bude nepriateľ, tak na neho zaútočíme. A ak bude predmet, tak ho zdvihneme. Tým, že sa presunieme na jeho pozíciu, x bude item pos x a y súradnica, čiže riadok bude item pos y. Už len zvoliť správnu taktiku s lajkami a mohlo by to ísť. Tak zatiaľ necháme hrdinu samého. Dobre. Tuto vidiečanku musíme zachrániť. Tu je tá truhlica, ktorú musíme vydrancovať. Dobre, ďalší bonus je za zabitého jaka. Dobre, a už len dôjsť do cieľa. Cieľ je toto červené X. Vidiečanka sa nám zasekla. Dobre, už ide. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s vlajkami, s útokom na nepriateľov a so zbieraním predmetov.